Príjemný podvečer vám všetkým, sme veľmi radi, že ste prišli. Možno nás už aj poznáte, my sme Experimental a rôzne iné mental duo. Minule sme tu riešili nejaké názvy. Zametal duo, Demental, Dental. Zametal, ja to... Rôzne iné. Demental duo. Tak. Rozhodli sme sa spolupracovať takto spolu a vždycky vám priniesť nejaký takýto večer strávený s improvizáciami, ktoré budeme predvádzať v rámci maja. Friday. Minulý mesiac prvýkrát sme sa stretli s vami, bol tu na Kubo. A tiež to bolo 1. apríla, tentokrát 1. mája. 1. apríla bol deň vtákov, tuším. Áno, dnes máme ten sviatok práce, či čo. Tak dúfam, že sa nám to podarí aj nejako sklbiť s tým. Minimálne v tom zlatom klinci do rakvy. Sme radi, že píšete témy na lístky. Roman požičiaš našu toku. Poďme spírať. No. Zatiaľ kolega zbiera témy a poviem, že z čoho sa bude skladať tento večer. Z troch kôl. Prvé kolo to bude iba improvizácia na tému. Ktoré ste nám vymysleli vy. Druhé kolo to bude improvizácia s vecami, ktoré máme, alebo ktoré nám aj vy môžete dať. Áno. V prípade, že by ste chceli, tak nám môžete dať potom nejaké veci, ktoré my zapojíme do tých improvizácií. A tretie kolo to budeme hrať na tému, ale určí sa jeden človek, ktorý bude... Toho by sme si mimochodom mohli vybrať už teraz. To sa musí časom vykryštalizovať. Nie, nebude sa kryštalizovať. Určíme si teraz, aby si dotyčný tiež mohol premyslieť niečo. Kto by sa chcel dobrovoľne na to prihlásiť? Máme tu niekoho takého? A aby sme dopovedali ešte, ten človek bude tú poslednú improvizáciu riadiť. Bude môcť do nej vstupovať, bude nám môcť hovoriť, že zrazu v akom priestore sa máme inom ocitnúť. Zmeny počasia. Zmena postavy. Zmena nálady, povahy, čohokoľvek, prostredia, vývoja. Pridávať postavy, samozrejme imaginárne, keďže sme dvaja. To je dopadne, nikto pridávajú postavy. Roman, nie? Ale Roman, si tak už si vybrať, ja si nevyberáš. To je dobré. No, to je len Zrazu povieme, Kika, ideš a ty... No. Nebudeš vedieť čo. Nie, ja sa chcem tak uvoľniť. No nie veľmi. Roman teda, čo? Ja neviem. Zasa návšteva vzťahy. Vole. Hele, vole. My pri najhoršom ti budeme pomáhať aj my. Krávo letí. Tu tam má hnízdo. Roman zvládneš to. Jo? Ale Treba boli česky. Ešte to bude chybieť. Ak to zvládnu. Tak je určený, dobre. Roman. Alebo ide Roman vyberať? Roman? Nie, my? Dobre. Ale nehovoríte na hlas však. Ale tú tému nám nepoviete. Aha. My sa na minútku odoberieme. Ja som myslela, že budeme hádať tú tému. Toto tretie kolo je také minimočné, pretože do toho môžeš vstupovať úplne extra. Dobre. No nemôžeš. Nemôžeš. Tak na budúce. Roman je šéf. Nástenka ide do Ríma. Aj. Dobre, dáš ešte? Dám ešte. Transparent alegorický voz. Toto sa hodí na dneska. Že oni to už nevedia, čo sú to.
Dáš ešte jednu? A ty všetky tri potom pôjdeme. Áno, áno. To tak sklobíme do jedného. To si zapamätáme? Však si ich zoberieme. Á, videl si ten transparent. Tak dobre, tretia, tam to je najlepšie. Rázna. Tak to tretia bude nič. To je to naše. Tretia bude nič. Česť práci, súdruhovia, česť práci. Česť práci, česť práci. Práca šľachtí. Čo chceš s tým alegorickým vozom? Práca šľachtí. Robotníci, juhu! Zaradíme na trojku. Aby si ma neprešiel, ty hospodaj. Aby si ma neprešiel. Robošifuj. Práca šľachtí. Čo máš proti robotníkom? Ja? Ja proti robotníkom nemám nič. Vidíš, aj na transparente to mám. A čo si to pre chvíľko vykrikoval? Čo? Prvomájové heslá. Hej? Tak pokračuj. Ty máš aký pekný ten alegorický voz. Hej, no. Pekný máš. Čo tam máš počúvať? Si tam mohol aspoň také ženské naložiť, alebo čo bolo by to lepšie? Mohol na okraji nejako. Mávali. Ako dobre sa to sedí. Super extra. Zálovník zahraničný bol zahraničný výroby. NDR. Ja mám motorku z NDR. Ja. Ale nie je taká veľká. Pozri sa, čo má na to transparent. Nič. Nič. To je dobré. Dobre, čo? To sa každému páči. To sa každému páči. Škoda, že som sa nenarodil 1. mája. To je škoda, no. Okolo pôrodnice by išli takéto krásne alegorické veci. Aj sa zväzieš, alebo... Ale nie. Nie? Nie. Pokojne, môžeš. Zoberiem to dozadu? Zoberiem. A cez to môžeš zobrať nejaké ženy. Ženy, idete? Ženy nechcú ísť. Treba nám transparent napísať. Ženy, poďte. To sa mi nevojde. Malý. Malý máš. Tak nepôjdu, mám malý, vieš? Ale... Ty počuj, ja nebudem ja potom tam badiť vzadu? Tam tie hesláky budem zakytovať? A tam je iba nástenka, ale to je ako v pohode. Nástenka. Ešte nástenka. Kam s ňou ideš, prosím ťa pekne? Povoziť ju. Povoziť ju? Do Ríma. Nástenka ide do Ríma? Nástenka ide do Ríma, no. To s týmto celým alegorickým... A tam ešte majú komunizmus? V istých častiach áno. Vo Vatikáne? Po Vatikáne napríklad. Tam áno. No dobre, tak ideme teda? No, však nasadni. Takto rozpaži ruky. Môžeme aj spievať? Môžeš aj spievať. Len nie, ale môžeš. Ako boli slova? Slova, obyčajné Slova. slova. Aké slova? Však tej pesničky. Aké pesničky? Však od Celine Dion. Celine Dion tu netreba. Tak už ideme. Rozpaž aj ty. Nemôžem, šoférujem. Řeku, ja lítam. Lítame spolu do Ríma. Do Ríma. Počkaj, sa mi zasekol volám. Tak odbočím na letisko, no. Ja by som nevystupoval, lebo teraz tu budíme. Dobre, tak ja to dávam naspäť. Potom povedz, keď dokružíme, dobre? No, ak sa mi to podarí nejako urovnať. Počúvaj, a na čo sme na to letisko vlastne išli? Tu máme nejaký pedál, pozri. Jaj, to sa dobre krúži, keď máš na brzdu odtrhnutú. Dobre sa krúži. Dobre. Tak podrž. Držím. Niečo s tým spravím.
niečo rob? No, uvažujem ešte, že čo s tým spravím. A však ja tu mám ručnú. Stavíme? Áno, taký menší slajd sme spravili. Dobre. Už môžem vystúpiť? Môžeš, spokojne. Aj viacerí vystupujú. Tebe to ostalo to. To bola jazda. Dobre. Zaparkovať sa mi tu nedá? Tak hádam neskončíme. Hádam to zoberie nejaký odťahovák. OK. Ja si myslím, že hej. Tak ja poprednem cez teba. Čo? A stretneme sa vzadu. Stretneme sa vzadu? Áno. Tak čo? Vyšla nám zrovna. Ste docestovali do nich. Nedocestovali, ale prišli. Jaj. Tomáš, letíme sa tleskať s tebou. To máš poznačené? Dáme druhé kolo. Máte nejaké nutkanie, alebo veci, niečo, čo by ste vydali, ocičov, Dali, alebo... nožičali. No čo, ako vrátime sa. To mi minule skoro síce nevrátil. Ja som to vysvetlil. Tomáši. Ojojoj, to čo je? Na tom som vedel zahrať jednu melódiu. To je taká riadna mašina, no. Hladný nástroj. Ale je rozladená. Je rozladený strašne. A takže ja mám tiež rozladenú, ale sa to snažím naladiť. Toto sa vyvarí s rotmi. Nie, kalimbál, to je. To sú podľa mňa nejaké zubárske nástroje. Dobre, ja už mám nápady. Mám ešte. Nástroje. Harmonika. Kedy hráš na harmonike? Denta. To bude špeciálne Sa nebojíš nám to dať? Ale to je čo mal. Čo berieme, Tomino? Čo berieme? Ty si sa bál, hej? Toto. Ste hudobníci. To neviem byť. Dobre, to už je stačilo, áno. To je žuk. Veľmi máme To s ním to aj tak nebudem tieskať. Nie, ja stačí, že ho budem mať. Máte povolenie na demoláciu tejto miestnosti s tým bičom? Nie. Myslím, že ani to uvažovanie by tam nemalo byť. Dobre, tak sa osviešte, vypíte si. Nedelná chvíľka poezie. Včerok jezero. V našej ponuke nájdete množstvo... Dobrý večer. Dobrý večer. Ja som... Volajú ma ležatá osmička. Máte rezerváciu? Rezerváciu. No, tu musíte mať rezerváciu, aby ste Prečo? si mohli. Však minule som sem normálne prišiel a dalo som to normálne sa najesť. No, ale toto je špeciálna akcia. Tu musíte byť objednaní vopred. Prečo? Aká akcia zase? No, máme tu nedelnú chvíľku poezie. Nedelnú chvíľku poezie. Kto číta? Experimental duo. Aha. Tých poznám, tak mi ich pošlite sem, ja... Oni si ma doberú donútra. Haló? No, hádam s tým môžeme niečo spraviť. Pane. Tak ich teda zavolám. Vy sa s tými nejako extra poznáte? No, tak videl som ich už. No. Dobre. Dobre teda. Tak ich idem zavolať. No dobre, tak ja počkám. Tak počkajte. Pekné toto majú. Rád sem chodím. Tak nazdar, čo? Jak sa Ležatá osmička, no. Čo máš? No však zahraj niečo, nie? Je? No to je dobré, to je dobré. To je dobré, no. Je? Ty si sa ísť dovnútra, čo? No chcel som. Vieš také počuť, no tak si sadni, no. Hej, môžem? Už sadni si, A pohode. ten typek je kde, čo tu bol tuto? Čo Ten má- odbehol, odskočil si, no. Vy tu dneska vystupujete? No, Vystupujete? no, Ja. Nejaký čašník príde? zavolám ho. Môžeš. Dobre. Oba.
som tu, áno, dobrý deň. Večer. Čo by ste si radi objednali? Ja už na to tak premýšľam dneska. Teda večer. Dal by som si tohto Pokémona na paprike. Pokémona na paprike? Pokémona na paprike. Ale to je taký špeciálny Pokémon. No však mne to je jedno, proste Pokémona na paprike. To možno vám tak vyskočí z brucha, že... Počkaj, to zase, to bol Votralec, to nebol Pokémon. To je taký špeciálny Pokémon. Mohli by ste mi priviesť nejakého, ukázať? Môžem. Ďakujem. Ja tu mám zhodou okolností, jedno aj po vrecku. Á, výborné. Keď chce ísť von, tak sa míka. Aha. Dobre. Tak to ukážte. No. Pokélopta, vpred! Ten už nepríde, no. Máte ešte nejakého? Nie. Ten bol posledný. Čiže toto za reštaurácia? Tam mi pri tebe volajú. Na kolaj 4. prichádza Rýchlik z Bratislavy. Na kolaj 4. prichádza Rýchlik z Bratislavy. Na kolaj 4. pozor. Tak. Už ste si niečo vybrali? Však toho Pokémona som chcel. No, ten bohužiaľ už má svoje definitívum. Ale dobrú chuť. Mám akože žrať z tej lopty rovno? To sa to otvorí. Tak prečo ste to rovno neotvorili predtým? Čo je tomu Pokémonovi? To už niekto jedol? Už je vopred pripravený, ja som musel hodiť a on sa potom tak pripraví. On sa tak pripraví. Tak môžeme zobrať niečo iné, ja tu mám napríklad ešte aj párok harmonike. Veľmi zaujímavé. No to vonia. Dávate to moje horčicu? No, počkaj, vyfúknem teraz. To je horčica. Aj kečup? No, neviem, skade to ide teraz. No, už vyletel. No, iš sú. Viete, kto ja som? Viete, kto ja som? Ležatá osmička? Áno. Ste si všimli podľa toho znaku, čo mám na očiach, čo? No. Čím bol? Láskavo, no tu nevpliechajte Tatarskou. Aj tatarská je tu, no. A že vraj olivy sa od prichádzajú, ale to nemá to. Ja aj tak to nestrelajte vôbec, lebo... Z olivy nie. Tak si dám teda ten pár harmonike. Tak, fúkajte sa. Ďakujem. Nám sa aj nájdete. Dá sa ten pár vyfúknuť? To som ešte neskúšal. Ale musíte urobiť nejakú kombináciu, fúkanie dierok a potom vyjde celý pár. Nemám ku tomu návod, ja tiež iba skúšam. Čo ste vy za reštaurácia, prosím vás pekne? No, my sme reštaurácia staničná. Staničná. Som počul, hlásili ten Rýchlik z Bratislavy. Na kolaji 5. Sa páriaci. Ja už si vyberiem zase ten mikrofón, nechaj to tu. To je môj mikrofón. Necháš to. No, tak vám teda ďakujem. Ja som sa. Chutilo vám. Dobre, vyniesiem účet. Za to chcete pýtať peniaze? A prečo nie? Však človek si to musí ešte aj sami fúknuť a ešte aj peniaze za to chcete pýtať? No ďakujem pekne za takúto reštauráciu. Keby to nebolo to experimental duo, tak ja sem aj neprídem. No tak to Dobre, že ste prišli, no. Čo? Dobre, že ste prišli. My sme veľmi radi. Ja tu mám ešte... Nechcete špeciálny lielik? Prečo špeciálny, veď vyzerá úplne normálne. No? Treba čuknúť. Čo tam bolo? Cítite to? Nie.
Treba zhlboka zlabicu. No. A práve ste mali predajkovú polievku. Dobre, že? Tu by ste to mali cítiť, presne tu. Čiže budem musieť platiť? To je zadarmo. A za tú parkovú harmoniku musíte zaplatiť. Mi doneste určite. Úroveň toto. Staničná reštaurácia. Obsluha hore test švédske stoly. Paradajková polievka. Lievika. Toto kedy videl toto. Ešte aj na účet musím čakať pol hodinu. Ja mám tam pokladňu. Som tu prvý deň na ospravedlňte a mňa to mrzí. Ja si to teraz nablocujem v iPade. 39 €. Čo? 39 €. Tu máš. Aha, tu sa platí iPhoneom. Nemám. Tak na sekeru? Na sekeru. Na sekeru, no. No. Vy ste tu prvý deň. Ja som tu. Zoberte sekeru a zapnite mi. Ja som tu, no. Ale počkej, že by ste sa posunuli trošku, hej, a takto. No, ja tu mám iba... Je toto už moderná doba, hej? Tak moderná. Máme svoje praktiky. Jejda, sa doma sa, čo? No tak ma vyplatte, no. Ale neviem, či to bude mať taký účinok ako tá sekera. Ale dobre, niekedy sa už toľko vyplať ma. Ale stále neviem, ako sa to používa. Jejda. No furt z toho niečo padá. Vedeli by ste mi nejako s tým pomôcť? Počujem ma, šľahni ma, už odtiaľ to môžem ísť. A kde tu? Tam ty. A čo je zase? No však vyčkaj, to musím pripraviť. No. Au. Ďakujem, dobrú chuť. Nemáte za čo, príďte na budúce. Co to vieš? Výborné toto, kto znamená to? Čo? Napísal. Máš niečo? Vytiahneme zo zvyšných tém. Vyťahnite, lebo to moja nebola nie. Ty máš koľko teda tam? Ja som tam nedal aj tie predošlé. V idúcom tanku sa stretnú dva pagáče. Papagáje, bože, ty nevíš, Pagáče. A možno vy najdu papagáje, potom pagáče. Budú už byť pagáče. papagáče. Alebo pôjdu spolu na pagáče. Téma. Ja počkaj, rekvizícii ty vrátime. No, ďakujeme. Tank. Čo sme mali ešte? Harmoniku. Je toto vrát sločne, daj. Ďakujem, výborné. Kajúca pomocka. Daj, zuby si s tým môžeš špárať? To ešte sa neskúšala. Ale tie melódie, aké bude hrať. Každý z iných rukom dá inú melódiu. Ten, kto nemá, nedá. A čo to sa už nejdete dohodnúť, je ako? Tretie kolo je také. Tu sa ideme ešte tu. Aj keď to, čo sme si dohodli, asi to vyšlo asi Ja tie papagáje? Alebo pagáče, môžete. A možno jeden pagáč a jeden papagáč. Tak ešte jednu vytiahni a uvidíme. Nie. Tu nie. Však neboj sa to použijeme. Čaj kráľa opic. Čaj kráľa. To ste si nepomohli vôbec. Takže papagáje, opice a pagáče. A kráľ. Tak sa
chceli pripraviť. A ešte v tanku. A nezabudnite, že idete v tanku, v idúcom tanku. Vnútri, hej? Áno, v idúcom tanku. Jeden môže trčať von. A keďže Čiže idete... jasný strelec. Si navigátor, ja neviem. Navigátor. Jeden je papagaj, jeden navigátor, žiaden strelec. Minule sme mali one Firefox, dneska už netrocem. No, to môže existovať ohnivá líška. Ako to, kde je? Potom, keď sa ti to náhodou nebude zdať, ten dej, tak môžeš nás surovo prerušiť a povedať, že čo tam chceš robiť. Pán seržant, sme pripravení do boja. Výborne, vojak. Kde máme tank? Pred nami. Pred nami? Pred nami. Zabudli sme, že sme papagáje. Výborne! Tak, môžeme ísť na to. Kto bude riadiť tank? Riadiť tank môžem ja. No dobre, ja budem navigátor. Naviguj. Ako sa to riadi? Už také páky dve, takto. Páky. Ako orbitrek. OK. Výborne. Kam to vlastne ideme? Ideme sa pomstiť drevorúbačom. Drevorúbačom do amazonského pralesa. No však sme v amazonskom pralese. Tak Ja to už sme tu? Už sme tu. Sme rýchlo. To nie ako tí dvaja s tým alegochickým vozom, čo skončili na letisku. No, tí ďaleko nedošli. No, ty teda... A prečo naháňame tých drevorúbačov? Lebo nám rúbu les. Rúbu nám les? Rúbu nám les. A ty si myslíš, že my s týmto tankom nespôsobíme väčšie škody ako tí drevorúbači? Nie, lebo toto je náš Biotank. biotank. To je dneska také moderné. Som Moderný to zháňal, som biotank. to. V Číne som to kúpil, no. V Číne. Poď troška doľava. Vľavo. Nechceš ísť doprava. Doprava nechcem ísť. Nie, vľavo. Počkaj, poď tamto doľava, tam nejaké opice sú tam. Zdravíme opice. Zdravíme páni, zastaň. Zastaň. No. Zdravíme páni. Oni ťa nepočujú, musíš vykúknuť. Ja. Zdravíme páni. Ako sa máme? Čo povedali? Že sa majú dobre. Kamže, kam? Tiež idú tam. Idú aj oni za drevorúbačmi. Tak nech ide nejakú zrúbu s nami. Kde máte šéfa? Že si odskočil na čaj? Odskočil si na čaj. No tak je 5 hodín v Anglicku. Teraz podávajú čaj. Chlapi, ak vám mám pravdu povedať, neviem prečo to robia práve vtedy. No ale tak... Tak zalezieme späť. Nevezmeme kolegov? No a kam sa popchajú? Neviem. Či to hlavne? Môžeme ich potom strieľať. Takých drevorúbačov. Kalietajúca opica. Tak tá škody narobí. Skoro ako... Keď bude rukami, nohami rozhadzovať. Škoda, že nemá lyže. No dobre, chlapi, tak poďte s nami teda, no. Aj, to je tesno teraz. Na čo si volal tie opice? Ja! Ty si vravel, že budú dobré. Ale to hlavne. Som mal skôr povedať. Vieš, že mne to pomalšie zapaluje. Au, nesúpa mi na nohu. Sorry. Tá opica. No tak ide, no. No poď. Aj. Aj. Nás to s nami míka, ja viem. Aj. Ešte, že nás je tu toľko. Počkaj, prepnem na pohodlný režim. Pustia aj bublinky. Blub, blub. Blub, blub. Blub, blub. Ty mám nejakú hudbu, že? To čo je? To je nejaká alternatíva? To vypnem, no. Dobre, stop. A teraz pretočiť naspäť kúsok. A pokiaľ? Potiaľ ako ste zapínali tú pohodovú jazdu. A potom pomalšie dopredu. Najprv pretočiť naspäť, ako spätne. Aha, to je To zahrať. No. No. A potom
To bude pôsobiť, dobre. To bude ťažké. Takže začnem od toho, ako som išiel pustiť tú pohodlnú jazdu. Ako si tu Nie, išiel, musíme sa to tam teraz bolo naspäť replay. dostať sa tam. Dostať ešte. Dostať sa tam musíme. Musíme slova hovoriť. Ale aj hovorte, vieš, veď. Jako sa nedá hovoriť, no. Aspoň nejaké... Môžete iba také... Hudbu pustil si to čo za? Alternatíva nejaká? Hudbu pohodlnú. Z teba je aký Poliak zrazu. Ja tak iba mávnem. Pustí hudba. Bublinky zapni. Blub, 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 blub. Tesno je tu nejako. Teraz pomalenie do prdy. Oje. To nie ty, to tá opica. Aha. Strašne je tu tesno. Aj teplo. Nemali sme brať tie opice. To bol tvoj nápad. Môj nápad. Veď ty si s tým prišiel, že zoberme tie opice. Ale to hlavne sme ich mali napchať. Jaj, tak to si mal hneď povedať. Potom by sme ich pustili, oni by vyliezli. Aha. No tak, poďme. Pôjdeme. Aký? Jak pomalšie? Teraz pustíš ten režim, nie? Strašne je to tu hádže. Ja mám tiež dobúchanú hlavu. Mi v nej hučí. Takto. A už zapneš ten pohodlný režim. Už sme ho mali, nie? Ale veď teraz musíme ísť do prevodu. Tak ho zapnem. Zapni. Pustím aj bublinky. Blu, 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 blu. Nechcel si pustiť hudbu. Opäť ju pustím. Blu, blu. To, čo je za hudbu, zase nejaká alternatíva. Si predstav, že áno. Tak to radšej vypni. Teraz jeden zostane v tom pomalom tempe a ty Marek budeš navigátora strašne nervózny. A už v normálnom tempe. Normálne, hej? No. No počúvajme, ale kedy tam už akože dojdeme? Toto mňa, ja som už ale strašne nasraný. Ale strašne. Kedy, mali sme tam byť už pred 10 hodinami. Čo robíš? Idem dopredu. Ja to vidím, že ideš dopredu. Som ti hovoril, že máš ísť doľava tamto troška. Doľava. Doľava. Vieš, čo je to doľava? Ale však kľúč. Ja ti dám, že kľud. Ja ti dám, že kľud. Dneska je 1. mája. Ja sa chcem ešte vrátiť domov na oslavy. Tak vystúp. Ako môže navigátor vystúpiť len tak? A ešte nervózny navigátor. Toto pochopíš, toto? No poďme, pridaj. Sa ti to ľahko Tie opice si kam dal? povie. Kam si dal tie opice, počúvaj? Som hlavní. Ešte sme nevystrelili. Konečne. A vidím bežať drevorúbača.
Teraz si vymente ten pách. Tak palím! Ešte si nemal páliť. Pekne pál. 5 hektárov lesu dole. Aj, zase vedľa. To nebol drevorúbač. Však vidím. Iba drevotriesky lietajú. Čo sú to za opice? Čo sú to za stromy, keď je to rovno drevotrieska? No, to tie opice sú také šikovné, že to hneď spracujú. To je Zubami, nechtami. Ty počúvaj ma. A kde sú tí drevorúbači? Neviem. To sú robotníci, však. Ktorý teraz? Ja neviem. Však drevorúbači. Sú tam aj robotníci a drevorúbači, či ako? Že drevorúbači sú robotníci. No však jasné, keď sekajú tie stromy, tak sú aj robotníci. Tak ty si potom dobrý debil. Veď oni dnes oslavujú. Je 1. mája. Stop. A teraz hráte horor. Ale pokračuj. Normálnom tempe. Normálno, no. Ty, jak ja sa bojím. To boli robotníci, hej? Čo? To! Kde? Tam. Nekričme v tanku. Tak sa to ozýva, že mi to skoro pobieží. Prepáč, ale keď ja sa strašne bojím. Ja sa strašne bojím. No. Tak vieš čo, pôjdeme pomalečky tankom. Zapni svetla. To má svetla a čo? Zapni svetla. Ty! To čo sa tam je? Ja je to bola opica, čo sme vystrelili. Dobre. To samé strieľa. Ja som prepol na automatiku, sorry, ja to vypnem. Preto toľko padlých. Bože, čo sa ti stalo? Ja môžem niečo. A teraz ty budeš ďalej hororový a ty sa začneš správať ako klaun. No, A čo to tu máme? Taká príšera. Povedzte, však je vtipná. Ja ti otrhnem ruku! Odkedy príšery vedia rozprávať. Smej. Čo robíš? Ja sa odopnem a skriem ťa do môjho kaba. Počkaj, to zavolám ešte aj kamarátov. Náš sa všade veľa zmestí aj do auta. Tak ich zavolaj. Budem ich mať viac. Ja sa živím takými, ako si ty. Valný? Áno. Môžem si zavolať aj McDonald's? Iná kategória. Stop. Teraz ideš si do ňoho zalúbený a ideš za klaunom. Ty máš taký pekný Lebo ten nožtek. plášť máš tak, vieš, tak si Si exhibicionista. Ježiš, to čo som máš? Harmoniku nemám. Naši tie harmonika. vyštartuj. Pošťal. Ale máš taký pekný nožtek. Ťa to teší však. No, mňa všetko teší. A máš ešte jeden taký nožtek. Ja by som veľmi chcel taký. Ja Ja by som si to niekam pripol. Ja sa radšej budem tváriť, že som to nepočul. A nezavedieš ma k tebe domov? Môžeme tam robiť svoju party. Už nie si šťastný? Ja ti môžem cestou zaplatiť nejaký drink. To sa ti pozdáva. Tak poď. Tak čo sú druh? Mesta Spartakiáda, čo? Áno.
Ja som ale nezoznal normálne červené trenky. Červené síce sú, ale sú na nich slimáky. Ale červená ako červená. No, neviem. Z diaľky to aj tak neuvidím. Súdruh, inžinier. Inžinier, súdruh. Súdruh, inžinier. No to drtí. On sa pozerá. On sa pozerá? Je veľký brat. No počúvam, ale pozerám, že ani ty si nezohnal dobrý úbor celkom. Červené to nemáš vôbec. Máš tam žaby a ty nemáš ani tielko. Iné som nemal doma, no. No. Čo som mal ušiť? Zo zástavy nejaké trenky, alebo čo? No. Tak ja dúfam, že nám na to neprídu. Si plinieme s davou. Snad áno. Tak hádam aj, poďme na to. Rozbehni sa, kľudne. Dvíhačka. Ja sa ospravedlňujem za malú technickú túto. Vyplo sa to na chvíľku ten váš srandovník, ale už to pôjde za 2 sekundy. Vy len môžete zostať na mieste a... OK. Dáme úvodík ešte raz, nech to je také celistvé? Nie. Zase nám tak vypne. My si to nadviažeme. Ja viem, štrápne ticho. Vychutnávajme si ho, lebo nie je často ho takto dobre počuť. Ak chcete, budem vám pozovať zatiaľ. Dobre, A no. vidíte tento objekt? Homo sapiens. Homo. Ja sa obávam, pani, že tu budete musieť ešte raz, lebo to nejde z toho prehrať tentokrát. Ale išlo to, ono to hralo. Išlo to len teraz to, ako si nejde. Tak ja to odpojím a napojím to znova. Áno. Ako sa to odpája, napája. Počkať, ešte to není, ešte nie. My sa zatiaľ ospravedlňujeme za technické. My sme to mali dohodnuté, lebo to zvyšuje napätie a potom vlastne ich výkon tak oveľa lepšie Tak sa vynikne. neospravedlňujeme. No, už by to mohlo byť. Ideme, páni. Dobre. A začíná sa rozcvička. Dievčatká sa rozbehli, sadli si na jedničky, vidle a dve chrvátikmi u sebe, držia sa za ručky, obraty doľava, doprava, teraz sa predkloní a prechádzajú do správneho sedu. A zatím v řadách a do předrůzných řadách chlapci, kteří poskakují, cvičí svoji rozcvičku, rozpažují, překlání se, velké čelné oblouky. Děvčátka přeskočila bedničky. Zakláňajú sa, hlboký záklon, opäť ešte jeden hlboký záklon. Chlapci zatím měli unožování. A teraz sa obraz mení. Chlapci prichádzajú s devničkami a dievčatka začínajú svoju rozcvičku. Dievčatka.